Ty, Mechano, dnes ideš do škôlky. Prvý raz však. Už sa tešíš na to? Hej. No dobrá, čo si zoberieš aj nejakú babiku? Zoberieš si aj babiku nejakú? A ktorú babiku si zoberieš? Tam budete mať veľa hračiek, tam sa budete hrať, potom tam sa budeš hrať s bábikami, s kočikmi v škôlke, vieš? Dobre? Tak dnes ideš prvýkrát do škôlky, však? No super. Dobre, ešte sa napapáme a pôjdeme, dobre? No super. No ideme, Timi? Dobre, poď, ideme. Poď. No. Alebo vieš, čo Vieš jej čo, to dám? je tak teplo. Alebo toto jej dám, aha. Toto ti dáme, hej? To budeš mať miesto. Pýtať, už idete aj do práce. Idem sa práve že pýtať, ešte sa... Kde má skrinku? Krásne. Dáš ma niekde trošku? Tam. No. Či Timi? Poď mi ukázať, kde máš skrinku. Kde máš skrinku? Poď mi ukázať. Poď, kde máš skrinku? Ukáž, kde máš... A kde máš plienky? Tam máš všetko, aj tenisky? Aha, aj topánočky, dobre. No super, to už sa nebudeš báť, že? A ideme sa teraz hrať s babikami? Ideš sa hrať? A s kočikom? Poď, ideme. Kočiky. No, aké sú tam kočiky? No, poďme pozrieť. Kde je pani učiteľka? Dobrý deň. No. Ahoj, Timi. No ako si sa mala? A ideme domov? Ešte sa chceš hrať? babiku. A kde máš babiky? Ako s čím si sa Odlož hrala? pekne, áno. S čím si sa hrala? Ukáž. Tak, odlož pekne bábiku. No. Hrala, len trošku mi ide do detí. No, hej, je tak. No, musím dávať pozor. Ona aj akože tak stíska. Áno, S týmito- len s touto deti to babikou- moc nechcú. Aha. No ale musíš odniesť, dobre? No. A ideme už domov, dobre? No, ideme, lebo Dobre, my čau, musíme deti. obetovať. Takže do tej 4:11 treba vždycky prísť, lebo Lebo už my sme potom ešte ja na- obedujem. čakali, Dobre, chceli zajsť. dobre. Tak urob čau Ahoj, deťom. Timinka, ahoj, kývaj deťom, papa. Čau. Iná v poriadku, neplakala vôbec. Nie. Zatiaľ bolo v pohode. Ahoj, zase zajtra prídeš, dobre? Zase tak ako Áno, dneska. tak okolo tej Ešte pol 9:00. prídeš sa tu ešte potom hrať s deťmi? Dobre, No, pôjdeme domov dobre. teraz. Ďakujem, Dobre, majte dovidenia. sa, dovidenia. Timi, tak ty si tam hrala s tými bábikami? A detičky tam boli? A neplakala si? Neplakala si? Vôbec si neplakala? A budeš aj zajtra sa pôjdeme hrať? Kde máš skrinku? Ukáž. Na obraz. Aha, dobre. Krásne. No perfektné. No, to MKC to nerobilo. Tu si daj, tu si podaj, tu. A to si ideš obliekať? Ako si sa hrala ešte? Čo tam? Niekde zvon, áno. Zvoní. A čím si sa hrala ešte? Ako? Ukáž. Ako sa ti páčilo? No povedz mi, ako sa ti páčilo. Dobre. Deti chytalo. A dneska poznáte Mirku? Odkiaľ Mirku poznáte? No, ona môj synočík. A kde si sa rozbehla?